Sestry, milí hostia,
Všetkých vás srdečne vítam na tejto svätej omši, kedy chceme prosiť, ale i ďakovať. Prosiť o Božiu milosť, Boží pokoj, Božie požehnanie. A zároveň ďakujeme za tento čas, za to, že sme sa mohli znovu tu stretnúť na tomto mieste. Prichádzame tak, ako apoštoli Ježišovi Kristovi načerpať. Prichádzame sa modliť. Prichádzame Pánu, aby sme cez Božie slovo i cez Eucharistiu posilnili svoj život i svoju vieru. Túto svätú omšu obetujem za nositeľov ľudových tradícií. A všetkých vás chcem tak spoločne pozvať do tejto našej spoločnej modlitby. Vo chvíľke ticha oľutujme všetky svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť túto najsvätejšiu obetu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Amen. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky. Bože, Ty sa zľutúvaš nad svojimi služobníkmi, keď sú v tiesni a vždy vypočuješ ich prosby.
Vzdávame ti vďaky za tvoje dobrodenia a pokorne ťa prosíme, chráň nás i nadiaľe od každého zla, aby sme ti stále slúžili s radostným srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie knihy Kazateľ. Márnosť nad márnosť, hovorí kazateľ. Márnosť nad márnosť a všetko je márnosť. Lebo niekto sa múdro, zručne a usilovne namáha a svoj podiel dá človekovi, ktorý nepracoval. A to je teda márnosť a veľké zlo. Veď čo bude mať človek zo všetkej svojej námahy a trápenia srdca, ktorým sa umáral pod slnkom? Všetky jeho dni sú bolesťou a jeho zamestnanie trápením. Jeho srdce si ani v noci neodpočinie. A to je tiež márnosť. Počuli sme Božie slovo. Boh ťa. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Kolosanom. Bratia, ak ste s Kristom vstáli z mŕtvych, hľadajte, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Veď ste zomreli a váš život je s Kristom ukrytý v Bohu. A keď sa zjaví Kristus, váš život, vtedy sa aj vy zjavíte s ním v sláve. Umrtvujte teda svoje pozemské údy, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, čo je modloslužba. Neľúhajte si navzájom vy, čo ste si vyzliekli starého človeka s jeho skutkami,
a obliekli ste si nového toho, čo sa obnovuje, aby mal pravé poznanie podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. Potom už nie Gréka ani Žida, obriesky ani neobriesky, barbara, skýta, otroka, slobodného, ale všetko a vo všetkom je Kristus. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. S vami i s duchom tvojím. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Kto si zo zástupu povedal Ježišovi: Učiteľ, povedz môjmu bratovi, aby sa so mnou podelilo dedičstvo. On mu odvetil: Človeče, kto ma ustanovil za sudcu alebo rozdeľovača medzi vami? A ostatným povedal: Dávajte si pozor a chráňte sa všetkej chamtivosti, lebo aj keď má človek hojnosť všetkého, jeho život nezávisí od toho, čo má. A povedal im aj podobenstvo: istému bohačovi prinieslo pole veľkú úrodu. Premýšľal a hovoril si: čo budem robiť, veď nemám kde uložiť svoju úrodu. Potom si povedal: toto urobím, zrúcam svoje sýpky a postavím väčšie a tam uložím všetko obilie i ostatný svoj majetok. Potom si poviem: duša, máš veľké zásoby, na mnohé roky odpočívaj, jedz, spí a veselo hoduj. Ale Boh mu povedal: blázon, ešte tejto noci požiadajú od teba tvoj život a čo si si nahonobil, čie bude? Tak je to s tým, kto si hromadí poklady a pred Bohom nie je bohatý. Počuli sme slovo Pánovo. Spolubrat v kňazskej službe, milí hostia, tu domáci, ale aj ktorí ste prišli z okolitých dedín, ale aj zo zahraničia, milé deti, mladí priatelia, drahí bratia a sestry, milí veriaci. Možno, až by som dnes hovoril o smutku, tak si človek povie, je to také trošku zvláštne. Lebo dnes by sme sa tak spoločne chceli zamyslieť o radosti. Aj to, čo prežívame v našej obci tieto dni pod Kráľovou hoľou, sú to dni a čas, kedy naozaj sa s takou radosťou chceme stretnúť s tými najbližšími. Chceme prežívať radosť. Chceme sa tešiť z tohto spoločenstva. Chceme sa deliť o to, čo prežívame. A tak skúsme možno práve dnes na túto slávnosť sa tak spoločne pozrieť na dnešné Božie slovo a možno si tak položiť otázku, čo nám Ježiš chce povedať
Je také prirodzené, že človek chce niečo vlastniť. Chceme niečo v živote nadobudnúť, chceme mať. Mladý človek, ktorý študuje na vysokej škole, chce úspešne ukončiť školu, chce mať dobré zamestnanie, chce dobre zarobiť. Rodičia chcú mať zo svojich detí dobrých synov a dobré dcery. Chcú, aby sa mali v živote dobre. Človek chce mať dobrú prácu, chce mať majetok, chceme mať. Ale tu je otázka, ktorá tak z tohto nášho vnútra vychádza a kedy si tak môžeme položiť otázku s tým, že máme, sme naozaj šťastní. S tým, že máme možno to, čo vlastníme, naplňa nás v tomto našom živote radosťou, šťastím, pokojom. V dnešnom Božom slove sme mohli počuť, ako kto si zo zástupu povedal Ježišovi: učiteľ, povedz môjmu bratovi, aby sa so mnou podelil o dedičstvo, o majetok. Ako by tento človek chcel povedať: učiteľ, rozkáž môjmu bratovi, aby mi dal to, čo mu patrí. Aby mi dal to, čo je moje. A čo povedal Ježiš tomuto človekovi: človeče, kto ma ustanovil za sudcu alebo rozdeľovača medzi vami? Prichádza Ježiš Kristus ako Boží syn na tento svet ako nejaký ten, kto súdi, kto rozdeľuje? Alebo prichádza Ježiš Kristus na tento svet ako láska, ako pokoj, ako milosrdenstvo? Ako by Ježiš práve cez túto slávnosť nám chcel povedať: uvedomuješ si, kto som ja pre teba? Toto dnešné Božie slovo, drahí bratia a sestry, a celé tieto liturgické čítania sa tak hlboko nás dotýkajú, že my ľudia mnohokrát, ako si tak v tom svojom živote a vo svojom povolaní, tak pozeráme na to, čo máme, čo chceme mať. A tak povieme, je to také ľudské, keď človek povie: a tak mám a chcem ešte viac. Chcem mať. Robí nás to naozaj ľuďmi, ktorí sú šťastní? Alebo častokrát, keď príde možno do nášho života nejaký problém, choroba, kríž, ktorý si tak človek uvedomuje, to, čo sme mohli počuť v prvom čítaní, veď toto všetko je márne. Toto všetko, to, čo vlastníš, to, čo je hmotné, to všetko tu zanecháš. Toto všetko po tebe ostane. A odchádzaš len s tým, čo máš vo svojom vnútri. Čo máš vo svojom srdci. V tomto týždni na stanici televízie Lux išla jedna zaujímavá rozprávka, ktorá ma tak oslovila, kedy som si sadol a som začal pozerať. Tá rozprávka bola udalosť o jednom bohatom človekovi, ktorý prišiel pred nebeskú bránu. A pri tejto nebeskej bráne, ktorá bola veľmi pekne vyzdobená, boli tam anieli, bol tam svätý Peter, tak toho bohatého človeka svätý Peter pozval: poď, priateľu. A tak tento boháč sa začal prechádzať po veľmi nádhernom a vyzdobenom priestore, kde boli veľmi pekné domy. V pozadí bola veľmi pekná hudba. A tak si tento boháč povedal: toto je veľmi pekné. Tu sa cítim veľmi dobre, prežívam akúsi takú vnútornú radosť, vnútorný pokoj. Chcem tu byť. A tak keď prešiel isté územie, znovu sa zastavil pri bráne, pri ktorej vstupovala, tak sa pýta Petra: prečo som znovu tu? Veď chcem ostať v nebi. Myslím si, že mi patrí niektorý z tých domov, ktorom môžem bývať.
A dokonca tento človek povedal, ja si jeden z týchto domov aj kúpim. A tak Peter hovorí, priateľu, tu sa nedá kúpiť nič peniazmi. Tu sa platí láskou, ktorú si preukázal na zemi voči blížnemu. A tak tento boháč sklonil svoju hlavu a povedal, tak pre mňa tu miesto asi nie je. A táto rozprávka pokračuje ďalej, kedy ten boháč prechádza očistec a prichádza až do pekla. Ale to, čo ma tak oslovilo, bola práve tá veta, tu sa nedá platiť peniazmi, tu sa dá platiť láskou, ktorú si ty preukázal blížnemu na zemi. A súvislosť tejto rozprávky práve s dnešným Božím slovom je to, aby človek si tak uvedomoval, možno si aj tak kladol otázku, koľko lásky dokážem dať tým, ktorých mám okolo seba. To je ten najväčší dar, ktorý môžem dať blížnemu. To nie je niečo, drahí bratia a sestry, hmotné. To nie je niečo to, čo sa dá kúpiť, ale to, čo môžeš dať, dať tomu, kto najviac potrebuje. Dať blížnemu. Ako by dnes Ježiš práve cez toto slovo chcel povedať, nepozeraj na to, čo vlastníš. Veď pozri na človeka, ktorý mal veľkú úrodu. Čo povedal? Zbúram sýpky, postavím nové, väčšie, aby som mal, kde všetko uskladniť. A čo povedal Boh, blázon, ešte tejto noci ťa požiadam, povolám, a čo si nahonobil, či je bude. Tu si môžeme, drahí bratia a sestry, tak spoločne uvedomovať, že Pán Boh má s každým jedným z nás svoj plán. Keď sa povie slovo smrť, tak častokrát tak človek povie, a možno sa to má ešte ako si tak netýka. Možno ešte nie je ten čas. Možno ešte nie som na to tak dostatočne pripravený, či pripravená. Čo si nahonobil, či je bude. Ježiš práve cez túto nedeľu nám chce tak povedať, pozeraj na to, čo máš vo svojom srdci. Deľ sa o tú radosť, ktorú môžeš dať ako dar svojim blížnym. Nie mať, ale dôležité je byť. Byť priateľom, byť človekom, byť blízkym. Márnosť nad márnosť, hovorí kazateľ, a všetko je márnosť. Viete, aj táto chvíľa, kedy sa tu schádzame, môžeme povedať, že je požehnaným časom. Keď sa tak človek pozrie dozadu na tie posledné týždňa, posledné mesiace, posledné roky, bolo nemožné sa stretnúť. A tak sme žili v akomsi úzadi, v strachu, v nepokoji, v mnohých otáznikoch, čo bude ďalej, ako to všetko dopadne. A možno práve v tej skúške a v tej situácii sa tak človek viac začal zaujímať o ten svoj život. Častokrát ako kňaz som sa stretával s ľuďmi, ktorí mi hovoria, viete, bojím sa, mám strach. Ani nie o to, čo mám doma, ale o ten svoj vlastný život. To, čo sa teraz deje. Ježiš cez Božie slovo nás chce tak povzbudiť, aby sme nelipli po tých hmotných veciach. Áno, aj keď je, alebo sú to veci, ktoré sú v živote dôležité, potrebné. Ale pozrite to, čo hovorí Boh. To jedno slovo, ktoré je tak dôležité v živote, to je láska. Láska, ktorú môžeme dať
láska, ktorá sa nedá kúpiť, láska, ktorú môžeme obdarovať blížneho, alebo môžeme byť aj obdarovaní. A tak vás chceme aj v túto chvíľu, tento dnešný deň, tak spoločne povzbudiť, aby sme aj napriek tomu počasiu, ktoré máme, dokázali prežívať radosť. Dokázali vo svojich rodinách byť takým darom, nie v hmotných veciach, ale v radosti, v pokoji i v láske. Amen. Pane, vyslyš. Jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Verím v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, Boha z Boha, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, niestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. Pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás volajú krížovaní, za vlády Poncia Pilata, bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vystúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych, a jeho kráľovstvu nebude konca. Verím v Ducha Svätého, Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva, deti, drahí bratia a sestry. Bohu, ktorý jediný nám môže dať skutočné dobra a naplniť všetky naše ľudské túžby, prednesme s hlbokou vierou a dôverou naše pokorné modlitby. Pane, vyslyš nás. Pane, vyslyš nás. Za svätého Otca
vďaka dobročinnosti mnohých ľudí mohol účinne pomáhať všetkým núdznym. Prosme Pána. Panie, vyslyš nás. Za chudobné cirkevné spoločenstva, aby dostali hmotnú pomoc a duchovnú podporu od svojich bratov a sestier vo viere, prosme Pána. Panie, vyslyš nás. Za tých, ktorí sa obohacujú na úkor ostatných ľudí, aby sa čo najskôr napravili a odstránili spôsobené materiálne i morálne škody, prosme Pána. Panie, vyslyš nás. Za nás tu prítomných, aby sme nevkladali svoju nádej len do pozemských dobier, ale aby sme ich využívali na štedré skutky milosrdenstva, prosme Pána. Za naše spoločenstvo, aby netrpelo našim lakomstvom a sebectvom, prosme Pána. Panie, vyslyš nás. Za organizátorov folklórnych slávností, aby Pán odmenil ich prácu a námahu svojim požehnaním, prosme Pána. Za nositeľov ľudových tradícií, aby ich s láskou odovzdávali ďalším pokoleniam, prosme Pána. Panie, vyslyš nás. Bože, Ty si daroval človeku zem a jej bohatstva, vzdávame Ti za to vďaky a prosíme ťa, aby sme ich vedeli správne využívať a vždy viac dôverovali Tvojej prozreteľnosti skrze Krista nášho Pána. Máme tebe, Bože.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk, maj chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, Ty si nám daroval svojho Syna, aby nás oslobodil od večnej smrti a od každého zla. Príjmi obetu, ktorú Ti prinášame na poďakovanie za Tvoju pomoc, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s Vami. I s Duchom Tvojím. Hore srdcia. Máme divu Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On sa zľutoval nad hriešným ľudstvom, ponížil sa, narodil sa z Panny, trpel na kríži a oslobodil nás od večnej smrti, stal z mŕtvych a daroval nám večný život. Preto s anielmi aj archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 aj si svätý Pane, a pravom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježiša Krista mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstva. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Panie, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde slave. Pre
preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i Jeho slavného zmrtvých stania na nebostúpenia, akým očakávame Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom i ženichom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučekmi. A so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme Ťa, Páne, nech táto obeta našho zmerenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho papeža Františka, nášho biskupa, celé zbor biskupov, všetkých kňazov a diakónov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zgromáždil okolo seba. A láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztrátené deti. Dobrotivo prijmi do svojho kráľovstva našich zosnulých brátov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme navieky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku ctu a slávu po všetky veky vekov. Príkaz nášho Spasiteľa podľa Jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky.
Pani Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hodný, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedzi vás slovo a duša mi uzdravie.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, týmto chlebom života nás vyslobodzuješ spod hriechov a obnovuješ v nás v duchovnú silu. Daj nám milosť, aby v nás stále rástla nádej na večnú slávu skrze Krista nášho Pána. Chcem sa vám poďakovať za vašu účasť. Bolo také pekné, keď začalo pršať, ako ste veľmi rýchle vytiahli dážniky, ste si ich tak otáčali z každej strany, z ktorej to fúkalo, že ste vytrvali a vydržali a verím, že aj popoludní to počasie ešte sa ukáže, že bude pekne. Chcem sa poďakovať zboru. Pán Boh vám zaplať všetkým, ktorí ste prišli v kroji, mladým ministrantom, lektorom, vám, ktorí ste prišli tu na svätú omšu. Odchádzajme z tohto miesta posilnení a povzbudení Božím slovom. To, čo nám Ježiš chce povedať, dôležitá je láska, dôležitá je radosť, pokoj. To sú tie čnosti a hodnoty, ktoré sú nevyčísliteľné, nemajú cenu, ale môžeme byť darom a môžeme byť obdarovaní. A tak vám, drahí bratia a sestry, prajem požehnanú nedeľu v kruhu tých, ktorými bývate, ktorí vás pozvali, cítite sa tu dobre, prežívajte radosť a verím, že sa potom popoludní spoločne stretneme. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen. S vami i s duchom tvojím. Nech všemohúci Boh odvráti od vás každé zlo a láskavo vás zahrnie svojim požehnaním. Amen. Nech vzbudí vo vašich srdciach túžbu po Božom slove, aby vás naplnila trvalá radosť. Nech vždy chápete, čo je dobré a správne a nech kráčate po ceste Božích prikázaní, aby ste dosiahli spoločenstvo so svätými v nebi. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Choďte v mene Božom. Bohu.